Osobitný režim majú v týchto dňoch úrady, treba si všímať ich webové stránky a v každom prípade, ak sa to dá využiť na komunikáciu, radšej elektronické prostriedky. Aj mestský úrad obmedzil činnosť, prevádzka vrátane pracoviska v Dome kultúry a komunitných centier bude bezstránková. Radnica prijíma písomné podania do schránky umiestnenej na fasáde úradu. Aj platby je možné realizovať elektronicky. Súčasná epidemiologická situácia odsunula aj avizované platenie na mestských parkoviskách. Nová parkovacia politika sa tak zavedie do praxe na miesto apríla 1. mája. Všetkým, ktorí si už kúpili parkovacie karty, sa termín začiatku ich platnosti automaticky posunie. Linky mestskej autobusovej dopravy od 18. marca počas pracovných dní premávajú podľa cestovných poriadkov, ktoré platia počas soboty, s výnimkou linky, ktorá odchádza zo Zámockej na autobusovú stanicu o 10:05. Touto zmenou je prioritne riešený odvoz a dovoz ľudí z firiem z priemyselnej zóny mesta na Tovarenskej ulici. Nastupuje a vystupuje sa len cez stredné a zadné dvere a iba s použitím rúška, prípadne inej vhodnej alternatívy. Odporúča sa aj nosenie rukavíc. Nie je potrebné si zakúpiť cestovný lístok, cestuje sa zadarmo.